Dedinu Hačava, učupenú na konci Hájskej doliny, v srdci slovenského krasu, zo svojho zovretia zima len tak ľahko nepustí. Ťažké prívaly snehu sťažujú prístup do dediny a mnohé opustené domy sa pod váhou snehu postupne zrútia. Ako náhle príde túžobne očakávaná jar, skupina starších žien sa každú nedeľu začne stretávať v kaplnke na okraji dediny, aby sa modlili. Oče náš, kniže jesi na nebesi, daj sviatica imia Tvoje, da príde carstvie Tvoje, daj bude voľa Tvoja, jako na nebesi, da zemi chlieb náš nasušný, daž nám nejza, ostavi nám doli naša, jako i my ostavľajem dlžníkom našim, i nepovedi nás rozkušený, no i zbavi nás od rukáva. Po tretí deň smrti rozkrytaj, čo by mi propali propasti. Bohorodice divo, raduj sa, blahodatná ja Márie, Hospod s Tobojú, blahoslovená Ty, Bože náš, i blahosloven plod života Tvojeho, jako rodila jesi Hrista i Spasa, izbaviteľa dušam našim. Bohorodice divo, raduj sa, blahodatná ja Márie, Hospod s Tobojú, blahoslovená Ty, Bože náš, i blahosloven plod života Tvojeho, jako rodila jesi Hrista i Spasa, izbaviteľa. Ošňovcu Ježišťa vyša nás rabi človek i našeho rady spasený našo všešťa a hoso nebez i oplotiša hoťa ducha sviatáho i z majdy divým očelovi čajťa raspiatáho i že za mný pripotickým piláti stradavšaho i pohrebenáho i voskrešaho vo tretí deň popis Sanie vošešťaho na nebesa, siďašťaho lesnujú Otca i paky radušťaju, oslavujú súdity živým i mŕtvým, jeho že carstvuje nebude konca, i vo ducha sviata Hospoda život tvoriašťaho, i že od Otca i Syna i schodašťaho, i že se Otcem i so Synom se poklaňaje a zo slavy mášaho proroky vo jedinujú, sviatujú, sobornujú, apoštolskujú, celkovi spovidujú, jedino kreštenie, voslavlenie, hýkom čajú, voskresenie, mŕtvi i žizni budú šťaho vika. Amen. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i není i prísno i vo viky. Celé leto počuť modlitby a spevy týchto žien, ktoré sa nesú údolím a požehnávajú kraj. Modlitba nie je len hlasom prosiacim o požehnanie. Je výrazom vďaky, dôvery, vzťahu. Dôverného vzťahu s najvyššou skutočnosťou nazvanou Hospodin. Modlitba je spôsobom bytia. Kto sa modlí, nežije márne. Modlitba formuje a pretvára človeka. Je mostom k absolútnu a k dokonalosti, pod podmienkou, že nie je okrajovou záležitosťou,
ale je v súlade so všetkými ostatnými činnosťami života. Milosť, odpoveď. Odpoveď, milosť, je vždy prítomná. Je to väčšinou človek, ktorý absentuje. Dôvera žien v Bohorodičku je úprimná a neustála. Je ich ochrankyňou a plášťom, pod ktorý sa schovajú v časoch ťažkostí a bolesti, je tiež nebeskou matkou vo chvíľach pokoja a radosti. Je blízkou, všade prítomnou a súcitnou učiteľkou, vedúcou nás k tomu, aby sme tak, ako ona, prinášali na svet plody, ktoré sú potrebné. Aby sme sa aj my stali ostrovom pokoja v nepokojných vodách sveta. Prvým chladným dňom nie je ľahké vzdorovať a ženy sa čoskoro presunú do jedného z domov, kde modlitba pokračuje. Boh Syn pokroviteľ, Boh Duch Sviatý, Trojica Sviatá, ja Božená sláva Tebi, molím, rady prečistý a Tvoja Matka, i si sviatý, Tvoj Hospodi Isuse Hriste, Božená, spomiluj nás, amin. Pane, vyslíš modlitbu našu a volanie naše ku Tebe, pribudeš menu Pana pochválené od toho času, až na veky vekov, amen. O Maria, Matka naša, skrýň nás pod svoj ochranný vlášť. O Maria, Matka naša, skrýň nás pod svoj ochranný vlášť. Nám zešli z neba anjeli, a zešli nám zešli z neba anjeli, a išli hľadajúci Pánu Máriu. Išli hľadajúci Pánu Máriu, a našli ju, našli Святом Костоле, а нашли, у нашли.
ste pri Božom tele, tam ho na chvíľate pri Božom tele. Tríma na ručičkách Syna Božieho, tríma na ručičkách Syna Božieho, Pána Ježu Krista, kraja našeho, Pána Ježu Krista, kraja našeho. Čekaj, mamičko, len jednu hodinku, nič a idem až do raja po svoju perinu. Nič a idem až do raja po svoju perinu. A čivi ty to, mamko, čivi i celé stvorenia, že ja stvoril nebo, zemia i celé stvorenia. Snáď tento hlas nikdy neumlkne. Ak zmlkne modlitba, zmlkne jeden z dôvodov nášho jestvovania. Kúpiš taký, sa to široké. Hej, ďavol mu široký. Sa tam tie musela katky dať, lebo mi nemohla v nich choriti. Myslím, ja mám tam nájsť čo? Ty si dajte taký puftopanky, čo? A to či 700 korún boli, vyše 700 korún. Takú nohu ja ma kúpiť nemala. Nejdi, no ale čo? Už aj nevojde mi nohu, už mi aj nevojde. A to taký skladný boli. I tam im skúšala, teľo. To tie nimi boli dobré. Ale ne to ty. Skúšala. To ty, hej, mám druhý. A čo, teraz je dobrý tu? Teraz dobrý, ale tamte neboli dobrý. Ale jeho tu skonohmatý rozjazaný, neznáš, ak majú to tie čo stávajú na nich? Ja nemohodá, bo ja stará. Teraz vydají! Ber, čo chceš, ber! Z toho, z toho, ber! Ľuba, ber! Ojrichové. Ojrichové. Že dožijeme to najspívajú, bo nespívali ste, i boli ste nespívatí. A pri križu ja sme spívali. Teraz toho roku poďme ešte. No však ideme. Teraz toho roku nič. Len najskápi, len na druhý ruk. Najskápeš, nič.